ďalšieho videa. Dneska tu ideme čítať rozprávku. Úspešnú sériu Bill a Ben, chlapci z kvetináča. Dúfam, že to bude mať veľa zliadnutí. Myslím si, že včera mi to spadlo, tak som to hneď vypla. Takže sme tu zase a ideme odtiaľto. Dobre, a ideme čítať. Dajte like, odber a zvonček. Ak sa ti bude video páčiť. A ak budeš chcieť ďalšiu sériu pre Bill a Ben, chlapci z kvetináča. Ďakujem nebesiam, že ste prišli, povedala rečina. Človek nechal včera otvorené dvere na skleníku. A ja teraz mrznem. Mohli by ste ich prosím zavrieť? Bill a Ben zavreli dvere skleníka, ako si rajčina želala. Zlodej okuliarov ešte stále nenašli. Potom však začuli podivné zvuky, ktoré vychádzali z domčekov korytnačky. Znelo to, ako by sa zlodej vrátil. Rýchlo vošli dovnútra. Kitty, povedal Bill. Bola to korytnačka, ktorá sa krútila a prevrácala v spánku. Niečo sa jej asi snívalo. Bill si myslel, že zlodej ešte možno príde. Rozhodil sa, že zostanú pred korytnačkým domčekom a budú strážiť. Ale boli takí unavení, že nedokázali zostať hore. A tak napokon zaspali. Pred vchodom do korytnačky domu. Čakaj, som to otočil. Aha. Ráno do nich korytnačka narazila. Keď vychádzali z domčeka na vaše hry a zábavky. Je dnes ešte trochu skoro, povedala a nepríjemným hlasom. Tak čo, chytili ste toho zlodeja? Bill a Ben sa pozreli na seba. Kitty, povedal Bill a pokrútil hlavou. Kitty zaspal, priznal Ben. Vy ste ich zaspali? Hnevala sa korytnačka. Obidvaja ste na nič a pokiaľ idete o spánok, mala som naozaj strašnú noc. Ako by ma niečo tlačilo v pancieri. Počkaj chvíľku. Korytnačka vliezla do panciera a chvíľu sa tam kutrala. Potom zasa vystrčila hlavu a na očiach mala svoje okuliare. A tomu by ste neuverili, povedala. Mala som ich po celý čas pod pancierom. Korytnačka sa zasmiala sama nad sebou. Haha, to je teda zábavné. Bill a Ben ani nepili. Hihi, vy moje chudiatka, povedala kvetina. Tak ste sa namáhali pre nič za nič. Ale chlapci z kvetináčov už boli príliš unavení, aby niečo povedali. Po celej dobrodružnej noci si želali len jedno. Poriadne sa vyspať. Koniec. A túto sériu budeme natáčať na budúce.